deň, ďakujem, že ste prijali naše pozvanie na dnešnú tlačovú konferenciu. Dovoľte, aby som vám oznámil, najmä Bystričanom, prostredníctvom vás. Včera som odozdal petičné hárky kandidáta na primátora mesta Banská Bystrica v tomto volebnom roku. Ako určite vás bude zaujímať, prečo Palo Bielik ide kandidovať na primátora. Prečo nezostane len poslancom. 26 rokov mojej práce na komunálnej úrovni, skúsenosti, ktoré som nadobudol, dôveru, predovšetkým dôveru občanov mesta Banská Bystrica nesmierne vážim. A je to je ten motor, ktorý ma poháňa. Musím povedať, že už dávnejšie ma viacerí občania Bystričania oslovili, aby som išiel kandidovať na primátora. A najmä v týchto dňoch, keď je to také už obdobie, každý hovorí čo, ako, kde, opätovne mám oslovenia. Tých 26 rokov, ktoré som absolvoval ako poslanec mesta, a dovolím si povedať, že je to už od roku 1988, keď som prvýkrát bol kooptovaný do pléna Mestského národného výboru a potom v roku 90. to začalo. Týchto 26 rokov práce ma zaväzuje. Je mi cťou, úprimne povedané cťou, že môžem podať kandidátku na primátora a uchádzať sa o priazeň občanov mesta Banská Bystrica. Občania vedia a ja tu chcem zdôrazniť, že za toto obdobie nemal som žiadne korupčné škandály, nemal som žiadne skupinové a iné záujmy, vždy som robil pre občanov mesta, ja som nesľuboval, ja som vždy konal. A otázka je, čo chcem vlastne pre Bystricu? Dovoľte mi pár bodov, ktoré by som chcel povedať. Predovšetkým chcem vrátiť Banskú Bystricu občanom Banskej Bystrice. Chcem, aby občania mesta mali možnosť rozhodovať o dianí v meste. Chcem zastaviť korupciu a privatizáciu mesta Banská Bystrica. Toto sú hlavné dôvody, prečo chcem kandidovať a kandidujem na primátora mesta Banská Bystrica.